21.2.2020 sa písal deň návštevy talianského mesta jedla, Bolone, týmito troma nemtami. Na to, aby sme sa tam úspešne dostali, sme museli prejsť nejednú prekážku. Nechali študentky utratiť 160 eur. Neboli to dve prekážky. Ale tri prekážky. Aktuálny. Nie, to je daleko. To netreba zvedať. Pretože bolo veľmi ťažké si ten leták nezobrať. Navštívili sme médiami zrušený benátsky karneval, ale to až v tejto nedeli. Veľa sme toho popapali a to sme aj netušili, že každý druhý Talian je mega pekný. People, aktuálne sa nachádzam na Bratislavskom letisku a úplne sa cítim trapne, pretože ľudia sa pozerajú a ja som ešte na ní nejako extrémne zvyknutá, že idem vlogovať. Jediné, čo som chcela povedať, je len, že ideme na Boloňu a máme trochu problém s menom, lebo som sa trochu pomýlila na jednom mene, ale it's gonna be fine, dúfam. A dajte mi vedieť, či sa vám páči nová kamerka. Myslím si, že bere veľké detaily a prípadá si neskutočne škaredá, takže okay, bye. Skážete potom na palube, toto je vlastne vaša nová palubná stupenka, uh-huh. Na vaše oficiálne meno. 160 eur, jak nič. Ďakujeme Ryanair pracovníkom, že sú veľce milí a že nechali študentky utratiť 160 eur, takže to som veľce rada, ďakujem. I'm scared. Keď to vypadá, tak to bude podľa nás všetko zabudne, že akože ja to nepochopím proste. Moments later. Sme nad vodou. Ten veľký oceánom, ale večer to je veľmi veľké. Kde je voda na ceste do Bolonie? Neviem. Taký Dunaj. Čo? Dunaj? Taký Atlantický oceán skôr. Nie. To sme na druhej strane Európy. Čiže Európy. Ryanair, low fares, made simple. Low fares. Low fares. Ja sa čo znamená? Lacné. Oni merajú teplotu. To je prečo merajú teplotu? Lebo korona. Grazie. Thank you. Prišla nám SMS-ka, vlastne si máme sa tam dostať sami. No a prišla mi takto inštrukcie, ty vole, na 10 steps. Prvé bolo, že nájsť podesta, to máme, sme tu a ideme ďalej. Poď. Second gate, for the elevator. Dobre, je tu elevator. Code je 7371. Aha, toč. 7371. OK. Tretie floor. Wow. Ako moc pomaly ideme, to čo je? To sme ťažké. Talianský výtah. Sme čo na prvom, ježiš, to divné sa rozpadá. Rostan. Ježiš, to je celé spomalené. Čo je v slow motion? Second apartment. Ten prvý. Take the keys of the apartment. Press number 2 and take the keys. Oh, ty vole. San Pentorio. To je toto. Ty môj, toto keď tuto bývame. Čože, to je aké pekné. A kde máme to víno, to nám vláda zebral víno? A prečo je len random odbalená sušienka na postavu? Máme Wi-Fi, very nice, to potrebujeme. Chcem moje víno. Ty nepí. Nevedy. To je vlas. Boj. To je Samarin vlas. Nie, to no, je no, určite. Samarin vlas. Poďme hore, sme ešte nehovorili. Takže vyzerá to dobré. To máme bidet. Yes. Nemáme to vajn. Žiadne vajn, žiadne penáze. Tak to funguje. Nemôžem nič iné povedať, lenže tak to funguje. BOMBO! Guys, konečne sme prišli na našu hotelovú izbičku, alebo teda skôr apartmán, akože toto som vôbec že nečakala. Tak trochu nám zobrali domáce víno, čo sme veľce sad. Aby som vám vysvetlila, čo sa stalo vlastne na našom letisku krásnom, tak vám tak vám povedať, čo po. Ja sa z toho aj nemôžem vykať.
Tak vám to teda poviem. Proste, ja keď som vyvolala letenky, ktoré boli úplne že discounted, úplne že lacné, tak som sa ponáhlala a tak trochu som skomolila tejto babe. Neskomolila, ale mňa tak volajú. Som jej namiesto Nikoleta napísala Nina, pretože ona je proste Nina. Nikto jej nehovorí Nikoleta. No napísala som Nina tak trochu, pretože som na to strašne zvyknutá. No a my sme tam volali proste, oni povedali, že nie, že v pohode, že hlavne, že teda, že sa začekinuje s dobrým číslom na občianskom. My sme tam prišli, proste neriešili sme to, pretože povedala, že to nemáme riešiť. A ona taká, že no, ale že budete musieť platiť 160 eur. A že dobre, to je proste asi o trikrát viac, než sme platili za tie letenky, len na to, aby Nina mohla letieť, čo je úplne vynikajúce. A áno, plánujeme uzavrieť celú to kapitolu, pretože sa chcem cítiť aspoň na chvíľočku bohatá. Hlavne teda, že sme tu a že nemáme wine a že máme pekný apartmán. A teraz idem práve to wine riešiť, pretože aj keď nepijem, tak chcem aspoň cucnúť, že čo to je. Ak je to malo byť free, tak to chceme free. A nech si idú zebrať tú sušenku z tej postele proste. To je úplne weird. Mne normálne ste... Thanks. A teraz by sme sa chceli akože konečne ísť napapať. Nie tých sušienok, lebo vyzerajú strašne pofiderne. Uvidíme, jak sa to všetko rozvrhne, pretože nemáme nejako extrémne voľačo naplánované. Jediné, čo vieme, je, že sme sakra hladní, takže ideme papať. Ten prí... Takže objednali sme si aktuálne z Mekaču za 30 eur, čiže ideme to skúsiť všetko, pretože sme sa rozhodli vlastne si objednať veci, ktoré nenájdete na Slovensku. Tu máme prvú vec, že snack di parmesano. Proste parmesánový snack, poďme to vyskúšať, lebo mňam. Ja mám parmesán, ale to dobré ako hovado. Kusný palko. Bože, to je strašne slané. Toto je vec, čo my nemáme. Tasty basket. Sú tam máme kuracie krídla, to sú nugetky, ale to sú aké bites. Neviem, čo to je, takže idem to kúsiť. To je sír a to je tá mortadela. Je to dobré celkom, ale ja nemám rada moc také šunkové veci. Teraz ideme vyberať odtiaľto kura. Vyzerá to veľce zaujímavé. Ja. Môže ísť kalepčočko do ryti. Zatiaľ, kým oni ládujú svoj taste. Tak ja si idem vyskúšať junior chicken a malo by to byť normálne, že grillované meso. Jaký randomný smutný kusek mesa. Ja som vôbec nie ten typ, čo má rád proste jednoduché veci. Toto nie je dobré. To bude tebe chutiť inak. Objednajme si, že gluten free burger, lebo to je tiež nemáme proste. To vyzerá, že len zohrali úplne, že to je mokré tuto. Žižmarja. To je jaké smutné, kúkajte na to a to je úplne mokré. To je úplne proste sír a meso. Ideme sa napapať a ešte nás čakujú dezerty, lebo tie dezerty sú dosť akože zaujímavé. Sme síce úplne že najedení, ale musíme vyskúšať tie dezerty, čiže prvé čo ideme, tak poďme na tú zmrzlinu. Sweet Temptation Choco. Aký mám. Ďalšiu vec, ktorú by sme chceli otestovať, je Mac Crunchy Bread. Malo by to byť proste voľačo nutelové. Vyzerá to úplne smutne. Čože? To čo je za kusek nutely, čo ti dáva? To nebude mať žiadnu chuť. Au. No včera robili blombu, dúfam, že mi vypadne. Úplne o ničom. To je proste... Crunchy. Ale nie tak, že v pohode crunchy, ale tak, že... Vyleme si zuby, no. Keď sem prišli velice zvuční Taliani, tak si zoberieme posledné palacinky, čo máme na izbu a vyskúšame ich tam. Takže zatiaľ bye. Áno, zober ho. Dočkaj, 27. február, to je aktuálny. Áno, nie? Nie, to je daleko. To nestrieba teda. Tak to teda nezobereme, no. A few moments later. Máš to, čo je za chvost? Jaká tyčka. Nám tu nehali vajno. Jej. A je to aspoň chladené? Áno. Nám? Tak toto malo od začiatku vyzerať proste. Keby sme nevedeli, že nám volá doma doniesť to víno, tak by to bolo super creepy, keby sme našli akože víno pred dverami, presne. Ideme si aktuálne dať večeru, čo vlastne nie je poriadne večera, ale je to vlastne starý McDonald's, proste čo zostalo z hands bucketu za 10 eur. Hovorila som, čo dnes skúsiť, proste palacinky. Takže máme k tomu pancake syrup a ten syrup je úplne ťažký. Aj to bolo v chladničke? Áno, mám. To ti budeme tu chvíľu čakať. On ide. Nemusia sa chce. Yes.
To smrdí úplne tak umelinovo. Fuj. No to je humus. Prečo som to olízala? Akože spolu to není také zlé. Úplne to je cítiť, že to je proste zmekaču palacinka. Daj mi palacinku. Kde to chutí jak azbest? Proste úplne to chutí, že to nemáš jesť. Ten sirup tak tmlí. Aha. Že? Fuj. Dobre. A ešte potrebujem spraviť oný taste test. Toto není na Slovensku proste. A je to, že je brios. Kúkaj, jak to je balené. Fuj. Fuj. Ide aj pomaly spinkať a už sme sa vám pridej tu. Bye.